Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Ako to zapnem? Stačí? F5. To nie je ono, potrebujem ten druhý. Ten... Dobre, takže som nevedel. Hej, to je môj omyl, ja som si nevedel. Tento štít, alebo? Tým začneme. Takže názov máte pred sebou 4 neviditeľné, ale všade prítomné problémy súčasnej cirkvi. Keď sa hovorí o neviditeľných, tak to môže naznačovať, že snáď ide o nejaké prorocké zistenia, ale už som vás upozornil, že je to akademické pojednanie, teda že budem robiť čosi ako prednášku, a keďže je to seminár, tak musím sa naučiť s tým to robiť. Aha. Je to kognitívny seminár. To znamená, že sa čaká od vás, že budete pracovať, budeme si písať. A kognitívny znamená, že ide o naše mozgy. Hej, takže existujú totiž aj parenetické semináre, to znamená povzbudzujúce, kde chcete hovoriť k srdciam ľudí, čo je rozplakať ich, rozosmiať, nadchnúť alebo niečo. A toto nie je môj špeciálny dar, aby som nadchýnal ľudí. Väčšinou im beriem ako na chuť do toho, čo by sa robili. Takže prosím vás, ak sa tu rozhodnete byť, toto je moja reklama. Čo mám stlačiť, aby to išlo? Šipku doprav. Tak. K názvu by som zobral taký štartovacie miesto v písme, to nebude výklad tohto miesta, ale v žalme 19. v 13. verši sa modlí autor toho žalmu, že kto porozumie oblúdeniam, alebo ak chcete hriechom, ale ide tam o zblúdeniam, a preto aj od skrytých, brat Druháček prekladá, aj od tajných ma očistí. Takže tým chce povedať, že existujú problémy v jeho živote, ktoré on sám nevie analyzovať, nevidí ich a chcel by ich vyznať, chcel by sa ich zbaviť, ale nevie o nich. A z toho, ako pracujem v cirkvi a čítam a učím, ako ste počuli, učím na škole, tak sa mi zdá, a to je, preto hovorím o akademickej prednáške, lebo toto nie je nadpísané, tak hovorí Pán, aj keď niekde v hĺbke svojej duše verí, že to hovorí Pán, ale neprichádzam s tým, že toto je proroctvo. Dobre? A myslím si, že vaša spolupráca ako mojich bratov a sestier je veľmi dôležitá, aby ste rozmýšľali a hľadali, že či to tak je a ako to je, ako to vy vidíte. Takže keď som povedal, že 4, tak by som rád niečo k tomu názvu. Netvrdím, že sú len 4, alebo že tieto 4 sú najdôležitejšie, alebo niečo také. V tej štvorke nie je žiadna transcendencia, alebo nejaká zúfalá dôležitosť. Sú to 4, ktoré na môj mozog prišli. Takže je ich asi viac, ale tieto 4 vidím ako neviditeľné, ako niečo, čo sa prejavuje v našom živote. Prečo sú neviditeľné? Nie preto, že by sme ich nejako nevedeli objaviť, ale pretože sa správajú ako okuliare, ktorými vidíme. Ak máte okuliare, tak vtedy dobre vidíte cez ne, keď okuliare nevidíte. Už keď vidíte okuliare, je zlé. Pretože cez okuliare mám vidieť, nie vidieť okuliare, keď sa pozerám. A práve tieto problémy
o ktorých chcem hovoriť, sú také, že preto ich nevnímame, lebo nimi, týmito postojmi, interpretujeme všetko ostatné. Takže to je veľmi ťažké. Ak ste sa niekedy zaoberali teóriou kultúry, alebo otázkami podvedomia, alebo nedefinovanými postojmi, tak viete, aké ťažké je dostať ich na povrch a povedať, o čo vlastne ide. A ťažké je to pre toho, kto to robí o sebe, alebo aj u niekoho iného. A preto tieto veci vyžadujú špeciálnu Božiu milosť. Takže aj keď hovorím, že toto nie je proroctvo v tom takom charizmatickom zmysle, chce to prorockého ducha, aby sme to rozoznali, a analýza nie je príjemná. To hovorí o tom, že veci často, ktoré nás nadchýnajú, nás nie preto nadchýnajú, že sú Božie, ale preto, že sme vťahnutí niečím nesprávnym. Keď hovorím o tom, že sú všade prítomné, no tak to je hyperbola. Ja nechcem povedať, že sú všade prítomné a že každého môžeme obviniť. Je to hyperbola v tom zmysle, že tak často ich nachádzame v tak mnohých miestach, že až máte dojem, že sú všade prítomné. Problémy som to nazval, možno, že vo vašom materiáli je, že hriechy. Viete, keď hovoríte o hriechoch, tak už je to také obvinenie, že toto je hriech. A niekedy ja som sa stretol s mojimi mladými kresťanmi, ktorí boli týmito postojmi pozvaní do cirkvi a ťažko ste ich mohli obviniť z hriechu, keď oni mali pocit, že to je práve evanjelium. A potom ste museli povedať, no dobré, ale toto, čo si tu počul alebo počula, nie je celkom evanjelium. To je taká mierna, možno väčšia deformácia evanjelia. A je niekedy ťažké povedať, do akej miery pôsobil Duch Boží a do akej miery tam pôsobila reklama. Obyčajná príťažlivosť niečoho iného ako naozaj čistoty pokánia, pozvania k Bohu v duchovnom zmysle. Takže preto problémy, hriechy, môžeme to o tom diskutovať, že ako by sa to dalo nazvať. Keď hovorím o súčasnej cirkvi, tak nechcem povedať, že to tu nikdy nebolo predtým. Myslím si ale, že moderný svet, moderná doba je v tom špeciálne chytená. No a cirkev, niekto by sa mohol spýtať, že ak toto, o čom budeme hovoriť, tu je, či to ešte je cirkev. Ja si myslím, že cirkev je tam, kde je odpustenie hriechov a kde ľudia patria Pánovi cez kríž Pána Ježiša Krista. Takže nad týmto všetkým si musíme uvedomiť, že teraz nebudem hovoriť o evanjeliu v tom zmysle, že ako dosať odpustenie hriechov, ani potvrdzovať, že máte spásu, keď veríte v Pána Ježiša. Budeme hovoriť o nejakých nepríjemnostiach čiastkových, ale toto nad tým musí byť ako nadpis, alebo ako východisko. Pretože keď na toto zabudneme, tak zabudneme na to najpodstatnejšie. Takže keď hovoríme o cirkvi, hovoríme o diele Pána Ježiša, a nie o našich kvalitách. Hovoríme o odpustení hriechov a nie o tom, čo si my myslíme alebo čo prežívame. To je dobré, že odpustenie hriechov nie celkom záleží na našom prežívaní. Dobre? Tým nechcem povedať, že to nemáte prežívať, ale to nejdeme riešiť. Teraz by to chcelo trošku, aby ste písali, pretože ja neskôr budem vychádzať z týchto definícií a asi ich nebudem môcť stále opakovať. V tom je ten seminár, ak ste vysokoškoláci, tak viete, že seminár je o práci, že sa tam dá čo robiť. Ja vám nedám úlohu, ale budem čakať, že dačo si budete pamätať. Takže budeme hovoriť o takých štyroch veciach. Prvá z nich je individualizmus a je dôležité, aby ste rozumeli, čo chcem povedať pod individualizmom, pretože individualizmus sa dá rôzne chápať. Individualizmus sa bežne v teórii politiky alebo hospodárstva chápe ako protiklad kolektivizmu alebo protiklad dokonca socializmu. A my, keď budeme hovoriť proti individualizmu, tak nie sme ani za socializmus, ani za kolektivizmus. To treba veľmi jasne povedať, že ja to budem byť do individualizmu,
ale to neznamená, že som nejaký socialista, alebo že chcem, aby tu nejaký kolektivizmus zaviadol. My sme to už mali, kto ste starší, tak ste sa toho aj najedli, takže nepotrebujeme to znovu, ale to neznamená, že sme nie individualisti. Takže definícia individualizmu, ktorý v cirkvi je veľmi problematický, znie takto. Individualizmus je tam, kde prameňom a arbitrom hodnôt je jednotlivec. Prameň a arbiter, teda ten, kto rozhoduje, čo má hodnotu, je jednotlivec. Teda keď ide o mňa, tak ja. Prameňom a arbitrom hodnôt je jednotlivec. Takže to je prvá vec. O druhej veci, ktoré budeme hovoriť, je antropocentrizmus. To je z gréckého slova antropos, je človek a centrum, to každý vie. Takže antropocentrizmus znamená, že človek je v strede a ja ho pre svoju prednášku zadefinujem ako, že cieľom všetkých vecí a snažení je človek. Takže to by ste mohli aj nazvať, že to je filozofický humanizmus. Nie humanizmus etický, ktorý sa zaujíma o človeka, aby mu pomohol, ale filozofický, ktorý stavia človeka do stredu myslenia všetkých vecí. Teda v krajnom prípade, ak je to nábožný človek, tak Boh je tu pre človeka. Spása je tu pre človeka, všetko je tu pre ľudí. Takže antropocentrizmus je druhé zlo, o ktorom chcem hovoriť. Scientizmus je vlastne nadávka, nikomu nikdy, čo ja viem, tak nikto nechce byť scientista. Nejde o scientológiu, prosím vás, aby ste si to nepomýlili. Scientizmus je názor, že vedecké metódy, hlavne prírodovedecké, je možné aplikovať vo všetkých sférach poznania a praxe. Takže vedecký prístup, viete, aký je vedecký prístup, niečo si vyskúšam, experiment, alebo logicky si to odvodím, ako v matematike, dám si axiómu a z axióm ako Euklides odvodím celý systém nejakej geometrie. Hej. Takže teológ, ak je šľahnutý scientizmom, no tak si dá nejaké axiómy na začiatok. Boh je láska, človek je hriešný a niečo. A teraz z toho postaví celý systém. Scientizmus je tretie nebezpečie, o ktorom ja hovorím, všade prítomné v dnešnej cirkvi. Pretože žijeme v dobe, keď nás od prvej triedy základnej školy učia prírodné vedy, matematiku a tak ďalej. A keď potom prejdeme do Biblie a začneme rozmýšľať o teológii, tak je veľmi prirodzené, že tie spôsoby, ako sme sa naučili rozmýšľať od základnej školy, po strednú a možno vysokú, tak ich aplikujeme, čo iné budeme robiť. Ako inak by sme to mali. Neviem. Takže scientizmus, ale veľmi nefunguje, k tomu dôjdeme. No a tretie zlo, alebo ak chcete, tretí hriech, tretí problém, ktorým sa zaoberáme vecami v teológii, je sekularizovaná eschatológia. Eschatológia je časť teológie, ktorá sa zaoberá poslednými vecami. Takže vzkriesenie, večný život, nebo, peklo. To je eschatológia. Eschaton, koniec, vám je to slovo neznáme. Tak všetko, čo bude po tom, keď zomrieme, vzkriesenie a tak ďalej, kde budeme tráviť večnosť, to je eschatológia. Sekularizovaná eschatológia znamená, že tá budúcnosť, ktorú čakáme po smrti, teda tá blahoslavená nádej, o ktorej nám hovorí apoštol, sa prenáša do sekula, do tohto času, do sveta a čaká sa, že všetko dobré, čo nám Boh pripravil, prežijeme už tu, v tomto živote. To neznamená, že neveríme vo vzkriesenie, len ťažisko, a to je tá definícia, ťažisko kresťanskej nádeje v skvalitnení života na zemi. Takže otázka, prečo som kresťanom? Lebo chcem žiť kvalitný život tu na zemi. Tak to nie je zlé, ale pokiaľ to je ťažisko tvojej nádeje,
tak je to nejak inak, ako je to v Biblii. Pretože v Biblii ťažisko nádeje je, keď toto naše, ako František z Assisi volal, keď tento somár, ktorý ma nosí, zomrie, tak potom nastane moje šťastie. A žiaľ, že kresťanstvo do veľkej miery, a pre mňa to až tak ďaleko, že išlo, že som povedal, že to je všade prítomné, že sa zvestuje šťastie tu a teraz. Samozrejme, že to neznamená, že tu a teraz nemáme nič mať z kresťanstva, ale práve o tom je táto prednáška. Tieto štyri veci majú spoločný menovateľ, a to je sekularita, svetáckosť. Vlastne by sa to celé dalo nazvať posvetáčtenie cirkvi, alebo posvetáčtenie teológie, alebo zosvetáčtenie viery. Teda všetko sa tak interpretuje a tak podáva, aby to vyhovovalo aj postojom svetáka, teda človeka, ktorý miluje tento svet. A my máme v Biblii, a to je problém celých týchto neviditeľných hriechov, že oni sú nie preto neviditeľné, že by sa nedali pozorovať, ale preto, že sa skrývajú za správne biblické postoje. Všetky tieto štyri hriechy, alebo tieto štyri problémy, sa dajú ukázať, že sú veľmi dobre biblicky definovateľné. A to zlé sa skrýva za to, čo je na tom dobré. Rozumiete, čo hovorím? Aj individualizmus, aj antropocentrizmus, aj eschatológia, tá sekularizovaná eschatológia, aj scientizmus sa dá správne biblicky chápať a my nejak tak si myslíme, že to správne chápeme, ale tým, že vynecháme vyvažujúce nejaké prvky, tak sa to preklopí do takej sféry, ktorá je cirkvi škodlivá. A ja to tak vidím, že tieto štyri veci ničia dielo evanjelia. Ničia dielo evanjelia v jednotlivcov a ničia dielo evanjelia v cirkvi, v zboroch. Pretože Boh pozve ľudí, ale keď ich naučíme takto, takýmto spôsobom pristovať k Biblii a k spoločnému životu a k práci, v kresťanskej práci, tak oni možno nevedomky, a pravdepodobne väčšinou nevedomky, začnú deformovať tú prácu v sebe aj v iných. Teraz by som rád, aby ste si všimli, ako budem postupovať. V každej časti, vidíte, aké to zložité, preto je seminár, v každej časti by som chcel mať také 5 paragrafov, ktoré budú očíslované, a potom už nebude to tam pomenované. Takže ak si píšete, tak si napíšte, že bod 1 bude vždy biblický pôvod tohto problému. Teda chcem začať tým, že preto je to neviditeľné, že všetky tieto štyri skazy v cirkvi majú biblický pôvod a dajú sa dobre interpretovať a za toto sa skrývajú. Takže na prvom mieste chcem ukázať pri všetkých štyroch, aký je ich biblický pôvod, teda správny pôvod, ako sú dobre interpretované. Chcel by som ukázať, že v dejinách cirkvi sa tieto myšlienky aj správne interpretovali a to bude aj pre vás návod, ak ste niekto čitateľ dejín alebo radi študujete dejiny cirkvi alebo možno dejiny sveta, tak budete, dúfam, že vám to dá taký odrazový mostík, ako mostík slovenčina, ako si to nájsť, pretože ja tu v žiadnom prípade nemôžem sa venovať dejinám cirkvi a kde všade sa to prejavilo. Potom ale prichádza sekulárna transformácia alebo deformácia. Tá vec, ten postoj, to učenie, teda doktrína, prišla z Biblie a je postavená ako niečo veľmi pozitívne, dokonca niečo proti predchádzajúcemu pohanskému učeniu alebo pohanskému postoju k náboženstvu. Ale postupne sa v rámci kresťanských dejín deformuje smerom k sekularizácii, teda k svetáctvu. A to je bod, ktorý znovu odporúčam, ak radi rozmýšľate o teológii, o kresťanstve, o dejinách, aby ste si našli. Pretože znovu ja budem
pomenujem možno nejaké mená, ale tie mená nemusia byť ani najtypickejšie, možno niekto z vás by povedal, ja viem lepší príklad. A preto je to seminár, že môžete sa ozvať. Ak poviete, že máte lepší príklad, ja sa dám poučiť. Ja netvrdím, že som to vyštudoval tak, že už je to nevylepšiteľné alebo niečo také. Chcel by som hlavne ukázať potom, že v súčasnej cirkvi, kde sa to prejavuje, tá deformácia, že od toho biblického pôvodu a správneho historického poučenia cez tú deformáciu sa dostalo do cirkvi a robí to skazu, keď sa to aplikuje zle. No a možno, že najdôležitejšie sú môj návrh vyvažujúcich doktrín. Vyvažujúce doktríny, sa chce povedať, že v Biblii áno, je učenie, alebo je tvrdenie, alebo sú postoje, ktoré naznačujú smerom k individualizmu, antropocentrizmu a tak ďalej, čo tam máte, samé tie izmy, ale nie je tam len toto. A niekto povedal, že pravda nie je v tom, že je napísané, ale je napísané a zase je napísané. Takže vždy, keď chcete poznať celú pravdu písma a pravdu Božiu, tak nestačí vám jeden veršík alebo jedno tvrdenie, ale musíte poznať Bibliu v jej celku a rozumieť, či nie sú voči tomu, o čom práve vy ste presvedčení, že je pravda a je to v Biblii, či tam nie sú nejaké výroky, ktoré to vyvažujú a hovoria aj inú stránku k tej veci. Takže to je postup výkladu tých 5 bodov, ak ste si to poznačili, tak už teraz tam bude vždy len číslo. Tak poďme na individuálne. Je tu nejaká otázka? Zatiaľ som nevedel, že by sa niekto dvíhal, tak som celkom rád, že tu zotrvávate. K individualizmu už som spomenal, že sú protiklady kolektivizmus a socializmus. My nejdeme hlásať, že chceme byť, že sme proti individualizmu preto, lebo chceme, aby cirkev bola kolektivistická. To som nepovedal. Cirkev nemá byť kolektivistická, ani sa nemáme nejakým spôsobom správať stádovito, alebo davovo, alebo uniformne, alebo niečo také. Hej. Biblický pôvod individualizmu môžete vidieť v takých miestach, ako je napríklad Jozua, už stará zmluva 24.15, kde Jozua hovorí, že ak vy chcete slúžiť iným Bohom, tak prosím, ale ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. To je typický správny individualizmus. Keď všetci pôjdu inde, ja budem slúžiť Hospodinovi a môj dom, teda vtedy si mohli trúfať, že dom ich poslúcha. Dnešný otec domácnosti nie vždy si môže trúfať povedať, že ja a moja domácnosť. U Matúša 8.22 je tiež veľmi, veľmi silný výrok, ktorý Ježiš povedal, poď za mnou a nechaj nech mŕtvi pochovajú svojich mŕtvych. Ten človek chcel ísť pochovať otca, čo neznamená, že už bol mŕtvý, znamenalo, že chcel ho dochovať, kým zomrie, zrejme. A Ježiš to povedal niečo, vieš čo? Ľudia, ktorí sú duchovne mŕtvi, to zvládnu. Hej. Ty rob niečo iné. Mne sa veľmi páči jedna pieseň, je to spirituál, ktorý hovorí, aj sám keď pôjdem, ja pôjdem za ním. Teda individuálne rozhodnutie pre Krista je základom kresťanskej viery. Dúfam, že s tým súhlasíte. Že nie cirkev ma spasí v tom zmysle, že ja sa pridám k nejakej skupine, alebo rodina, že môj otec bol veriaci, alebo ja neviem, farár, alebo čo bol. Že ja sa musím sám rozhodnúť, Ježiš ma k tomu volá. Ježiš zostal sám a učeníci často zostali sami. A Biblia je plná týchto víziev, že teda ty musíš vedieť, ako stojíš pred Bohom. Takže to je prvý bod, že to má biblický pôvod. Keď v histórii by ste sa na to pozreli, tak pekne to ilustruje Augustinovo dielo Vyznania, ktoré začína modlitbou, oslavou Hospodina. Celý ten jeho život, ako je tam vyrozprávaný, je vo forme modlitby. Ak ste to čítali, tak viete, že to je niečo
nádherné, ako on hovorí s Bohom o sebe, o svojich hriechoch a tak ďalej. Takže to je jeden príklad takého individualizmu, kde si všíma seba, ale všíma seba ako Božie stvorenie. V reformácii sa individualizmus veľmi silne zdôraznil v tom, že ospravedlnenie z viery je individuálna otázka. Musíš sa spýtať, či mám istotu spásy. Aj Luther, aj Calvin toto veľmi zdôrazňovali. Potrebuješ mať individuálnu istotu spásy. A myslím, že vieme, že viera second hand, z druhej ruky, nám nestačí, pretože nikdy nám nedá istotu. Ja musím mať z prvej ruky istotu, že Boh mi odpustil pre Ježiša Krista, nie preto, že som sa k niekomu pripojil. Takže reformácia toto veľmi zdôraznila, no a potom revivalizmus, to znamená prebudenské hnutia, 18. storočie, 19. storočie, ak chcete Billy Graham, tak dokonca vydával, možno ešte vydával časopis Decision, ktorý hovorí o rozhodnutí. Človeče, musíš dôjsť k rozhodnutiu. Takže toto je správne použitie individualizmu a keď budem hovoriť proti nemu, tak bol by som rád, aby na toto ste nezabudli. Pretože keby sme toto vyliali, tak by sme vyliali do špinavou vodou aj dieťa. A ja rád používam taký obraz, že Satan rád hojdá hojdačku. Keď ťa nemá na jednej strane, v jednom extréme, tak ťa šmrcne do druhého. Hej? Takže nebuďme individualisti, buďme kolektivisti, no to som nepovedal. Hej? Skúsme dodržať balanc. Hej? V niektorých veciach netreba balanc, ale v individualizme treba balanc, aj vyváženosť. Poďme na tú tretiu vec. Teraz by ste možno lepšie príklady dali, ale je zaujímavé, že v ktorom storočí, 18. storočí, Rousseau napísal tiež vyznania. A je veľmi zaujímavé porovnať začiatok Augustinových vyznaní a začiatok Rousseauových vyznaní. Rousseau, samozrejme, on tam má niečo o Bohu niekde, ale pre ňoho je dôležité, že tu ja o sebe hovorím pravdu, čo ešte nikto nikdy neurobil, a budem hovoriť o sebe ako o prírodzenom človeku. Hej, tam má niečo o prírode. Takže zrazu ten človek už nie je stvorenie Božie, ale je nejaký prírodzený človek, nezávislý na Bohu, to nie je tam povedané, ale lži, ktoré sú nevypovedané, sú vždy silnejšie ako tie, ktoré sú formulované. Keď vám Rousseau zamlčí Boha, tak vy si na toho Boha nemusíte ani spomenúť, ak nie ste teológ ako ja, alebo kresťan, ktorý sa pýta, a kde je tu Boh? A človek, ktorý to začne čítať v dnešnej dobe, tak pravdepodobne si nespomenie na Augustina, že tu by mohol byť Boh. To je prirodzený človek, ktorý o sebe hovorí pravdu. Mimochodom, Rousseauove vyznania sú dosť odvážne, pri najmenšom, o všelijakých veciach, ktoré aj dnes čítať je nie celkom. No a z tohto vyplýva neskôr narcizmus, čo znamená seba obdiv, seba láska a obdiv prirodzenosti človeka. Do stredu ten individualizmus, a teraz nebudem vykladať týchto ľudí, len dám ako také hesla. Ak vás to zaujíma, môžete si to nájsť, je to seminár. Kant dal do stredu človeka v jeho myslení, Schleiermacher ako teológ dal do stredu cítenie o Bohu. Ja rozmýšľam o Bohu tak, ako to správne cítim, nie tak, ako je to v Biblii napísané. No a Nietzsche je vrchol, dá sa povedať, individualizmu v tom zmysle, že transformuje etické hodnoty. A dnešná doba, keď študujete filozofiu, tak viete, že Nietzsche prichádza v postmodernizme veľmi silne k slovu. A to je už super individualizmus, ktorý je vzbúrený proti Bohu. Takže tá sekularizácia je do nejakej miery, vychádza z týchto mien a iných, samozrejme, ja neviem, či niekto by chcel tu rozprávať, povedzme o hudbe, Beethoven bol super individualista, alebo Goethe. A to sú ľudia, ktorých obdivujeme, pretože boli géniovia, a ak máte radi poéziu, no tak asi Goethe je dôležitá osoba, ak máte radi hudbu, tak Beethoven je dôležitá osoba. Len s tým sa nám dostáva pod kožu ich postoj k životu a to,
to obrovské nafúknuté ja, že ja som génius, ja viem, ja to riešim, ja mám takýto pohľad. A tým, že sa to dostalo do teológie, tak sa nám to transformuje aj do duchovného života. A to je to nebezpečie, ktoré sa, teraz som pri cirkvi. Neviem, či si všímate, že veľmi často sa káže, Boh ťa má rád, lebo si odlišný. No, tá odlišnosť vyplýva z individuality, pretože tá identita je v tej odlišnosti, lenže toto je v istom zmysle podvod. Pretože na mne je oveľa dôležitejšie to, že som človek, ako to, že mám ružové oči a červené vlasy. Súhlasíte? Ak lekár sa mnou začne zaoberať, tak sa v prvom rade nespýta, že či bývam tam, alebo aké mám zamestnanie a aké mám názory. Ale spýta si, či som krava alebo človek. Ak som človek, tak ma zoberie tam, a keď by som bol pes, tak pôjdem k veterinárovi. Hej. To je dôležité. Ale dnes sa nám bežne toto vsúka teologicky, že dôležití sme preto, lebo sme odlišní. Lebo máme nejaké špecifické obdarovania. A že preto nás Pán Boh má rád, lebo máme špecifické obdarovania. No na tom je veľa pravdy, že máme špecifické obdarovania. To je učenie o tom, že cirkev je telo Kristovo a že každý má nejaké obdarovania. Len ak môj význam je v tom, tak môj význam je super malý. Biblia nám hovorí, že preto si významný, lebo si v Kristovi. Ale v Kristovi je každý kresťan. Ja, ty a všetci kresťania, to máme spoločné. A môj najväčší význam je v tom, čo mám s vami spoločné a nie v tom, čom som odlišný. Už ste to niekedy počuli? Že význam kresťana je v tom, že má so všetkými kresťanmi spoločné to, že patrí Kristovi a nie v tom, že ja neviem, vie spievať, alebo má veľké uši, alebo ja neviem, čo je. To je individualizmus, ktorý sa deformoval a dostal sa do vyučovania a to počujete bežne kázať. A ja nie som proti tomu, že sme odlišní a že Pán Boh v tom vidí cenu a že nás obdarúva a tak ďalej, ale ak tým začneme, tak je s nami zlé. A sme na tom chorom individualizme, ktorý končil a pokračuje, ak chcete, Nietzschem. Mohli by sme tu pokračovať, ja tam mám niekoľko takých poznámok, ako napríklad pre individualistu norma doktríny je, či sa páči. A páčivosť je norma. Keď sa mi niečo na Bohu nepáči, tak to nie je pravda. Pretože individualista rozhoduje podľa toho, čo sa mi páči. Boh je láska. Páči sa? To sa mi páči. Boh je sudca. To sa mi nepáči. Kto vie, či to je? Existuje peklo? To sa mi vôbec nepáči. To neexistuje. Smejeme sa? Dneska to takto funguje. Dnes to presne takto funguje. Páči, nepáči, to je norma. A to je deformovaný individualizmus, že sme v strede a my sme arbitri hodnot a my rozhodujeme, čomu budeme veriť alebo nie. Človeče, spamätaj sa. Na poslednom súde to takto nebude. Ani Biblia nám nehovorí o tom, ľudia, verte tomu, čo sa vám páči. Ak sa vám nepáči, tak to je náš problém. Ak sa mi to nepáči, tak asi mám pošahaný mozog, alebo srdce, alebo som proste skazený. A keď som skazený, tak sa mi niečo nepáči a mám sa ja napraviť a nie napraviť Pána Boha. Aby som ja bol v strede a On mne bude vyhovovať. Takže to je ďalšia, a tých je veľa, ja neviem, ak chcete hermeneutiku, reader response hermeneutika. Proste výklad Biblie podľa toho, ako tomu ľudia rozumie. Teda norma je to, ako tomu niekto rozumie. No, nejdeme to tu rozoberať, ak chcete, môžete to nájsť doma. Hej. Väčšinou, tá posledná vec, ktorú tam mám, je parenéza namiesto pravdy, teda kázanie sa hodnotí nie podľa toho, či je pravdivé, ale nakoľko ma povzbudí, nakoľko je príjemné, nakoľko ma obšťastní, alebo mi niečo dá. Len Kristus nekázal podľa toho, aby sa to ľuďom páčilo. Hovoril tak, že všetci odišli a potom ešte aj svojich učeníkov sa spýtal,
Aj vy? Chcete odísť? Nepovedal, nechoďte preč, ja som niekto, nech tu na tom mojom seminári zostane. Budem tu celkom sám. No, ja, chcete odísť? A Petro už vedel, že teda, dobre, nepáči sa ani mne, ani Petrovi sa všetko nepáčilo, apoštolovi myslím, ale povedal, dobre, ale kam pôjdeme? Kam pôjdeme? Ty máš slova večného života, viete? Keď toto kresťan prežije, tak začne byť safe, bezpečí. Pretože síce sa mu všetko nepáči, ale nemá kam ísť. Ale pokiaľ máš pocit, že kresťanstvo je jedna z alternatív a myslíš si, že máš kam ísť, tak je len otázka času, kedy vyskočíš a pôjdeš inak. A to je smutná skúsenosť. A aj o mne je to skúsenosť. Ja keby som mal kam ísť, tak by som asi išiel. Nie, pán Lukáš. Ale lepšie nie. Teraz sú tie vyvažujúce doktríny. Zase mohli by ste nájsť ich veľa. Je to seminár, môžete hľadať. Ja som už spomenul, identita je v Kristovi. Áno, ty si odlišný. A je to krásne, že si alebo odlišný, alebo odlišná. Je to Božia vôľa, Božie dary sú odlišné a tá pestrosť je krásna. Ale nezačíname pestrosťou, ale začíname spoločne. Všetci sme v Kristovi. A to nás má nadchýnať, to nám dáva identitu, to nám dáva individuálny význam, že sme spolu niekde, a preto spoločné môžeme prispieť niečím špecifickým. Ale aj keď to špecifické nemám, aj tak mám význam, vieš? Aj keď ti nemám čo dať, lebo som tak chudobný, alebo tak blbý, že nič nemám, ale to spoločné mám a nemusím sa trápiť, či čo ja mám za talent, aby som sa tu blízko. Vysvetlo je to veľmi kruté. Ten dôraz na identitu, ktorá je v rozličnosti, odlišnosti, je v istom zmysle veľmi krutý. Len porozmýšľajte o tom, pretože vyžaduje od teba, aby si mal kvalitu, ktorú vieš niekomu dať. Ak ju nevieš objaviť, alebo niekto ju neuznáva, no tak si v depke. Tak si ho zle. Ešte raz, tá odlišnosť, tá rôznosť je fantastická, je to Boží dar. Ale ak sa to potlačí tak ďaleko, že v tom je naša identita, v tom je náš význam, tak sme protibiblickí. Pretože náš význam je v tom, čo máme spoločné. Pána Ježiša Krista, spásu, odpustenie, všetci rovnako. Možno, že v rôznej miere sme hriešnici, ale odpustenie rovnako potrebujeme smrť Pána Ježiša Krista za nás. Amen. Takže to je otázka individualizmu. Tam sú ešte niektoré iné doktríny, ale poďme ďalej. Antropocentrizmus, to je druhé zlo. Antropocentrizmus, alebo ak chcete, teocentrický humanizmus, ak už sme pri tých slutých slovách, dúfam, že nie ste z toho nervózni, je znovu veľmi pozitívne biblické učenie, ktoré som tu napísal, že napríklad proti pohanským božstvám. Ak ste sa niekedy zaoberali starými mýtmi, tak mýtus Atrahasis, myslím, začína tým, že bohovia sa rozhodli stvoriť človeka, pretože sa im nechcelo pracovať, tak potrebovali otroku. A to je, myslím, Atrahasis. Hej, takže tam vidíte, že človek, keď sa pozerá na seba z takéhoto hľadiska mytologického v minulosti, no tak sa videl ako otrokom bohov. Sú tu bohovia, ktorí si vyvalujú pupky niekde, ja neviem, kde, na Olympevu v Grécku, alebo proste na Zikurate v Babilónii, hej, na vrchu. No ale ja musím otročiť pre nich, hej, prinášať obete a trápiť sa, tak ďalej. No tak v tomto zmysle nám Biblia prináša protiváhu, že teda Boh je antropocentrický, sláva Bohu za to. Ján 3.16 je antropocentrický verš. Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, to znamená seba dal. Dal to najcennejšie, dal do centra človeka. Je to tak?
To je antropocentrický verš. Alebo Genesis, 1. kapitola, 26. 27. verš. Stvorme človeka na náš obraz. Hej? A potom nech vládne. Teda človek je obraz Boží, je príbuzný Boh. To je antropocentrické, ak chcete. Alebo Deuteronomium 33, kde Mojžiš, to je pieseň Mojžišova, on tam hovorí, že ako miluješ národy. Aby ste čakali, že miluješ Izrael. Samozrejme, Boh miluje Izrael, zvlášť v starej zmluve. Ale hovorí, miluješ národy. Takže antropocentrizmus, alebo ak možno lepšie by som nazval teocentrický humanizmus, je biblické tvrdenie a nesmieme na to zabudnúť, keď ideme byť do antropocentrizmu. V dejinách cirkvi sa antropocentrizmus, alebo tento humanizmus, prejavil tým, že cirkev začala kázať evanjelium. Ježiš poslal ľudí, svojich nasledovníkov, aby kázali evanjelium. Prečo? No pretože mu záležalo na ich spáse. Cirkev dala do centra človeka v tom, do tej miery, že soteriológie, teda učenie o spáse, sa dostávalo do centra učenia, do centra myslenia teologického. Sociálna starostlivosť, mohli by sme hovoriť zase o reformácii. Reformácia soteriológiu absolútne zdôraznila až tak, že ak chceš rozumieť niečomu v kresťanstve, ak chceš rozmýšľať vôbec teologicky, tak najskôr musíš zažiť, že ťa Boh miluje, že ti odpustil hriechy. To znamená, epistemológia je závislá na spáse. To, že či ty vieš poznať pravdu, je závislé na tom, či poznáš to, že Boh ťa dal do centra a že pre teba všetko urobil. Takže potiaľ to je to biblické, nevyhnutné a bez toho nie je kresťanstvo kresťanstvo. Bez takéhoto antropocentrizmu. Ale teraz prídeme na to, kde sa to začína preklápať do toho problému, alebo ak chcete, hriechu. Z humanity, alebo záujmu o človeku, o človeka, soteriológie, sa stáva humanizmus v zmysle, že človek je v centre nielen pre Boha, ale aj pre človeka. Takže z toho, že Boh dal človeka do centra, si človek odvodí, tak aj ja sám seba dám do centra. Tak keby ste povedali, niekto vám povie, ja ťa mám strašne rád. Máš pravdu, aj ja sa mám veľmi rád. Prečo sa smejete? Tak keď ma máš rád, to znamená, že som hodný lásky, tak sa aj ja mám mať rád, nie? Keď to dáme na medziľudské vzťahy, tak to znie dosť absurdne. Takže my sme presne toto urobili Bohu. Boh povedal, človeče, dal som ťa do centra. A my sme povedali, dobre, tak som v centre. Lenže reakcia je nie, že aj ja sa mám rád. Reakcia, ktorá je normálna, a ja ťa mám rád. A reakcia človeka na teocentrický humanizmus alebo na tento antropocentrizmus nemôže byť iná ako teocentrizmus. A pre mňa, keď toto viem, že Boh to urobil, tak od tej chvíle je pre mňa Boh v strede. Pán Ježiš Kristus je v strede a nie človek. A nepýtam sa, že čo mám z toho, že budem kresťan? Biblia je plná učenia o obetiach, ale k tomu prídeme neskôr. Ešte chcem ukázať teraz, že ako sa to prejavuje potom v tých cirkevných problémoch, tých možno postupoch, alebo doktrínach, alebo literatúre. Moderné je, že teológia je motivovaná psychológiou. Dnes psychológia ma zaujala miesto poľakedajších pastorov. Takže ľudia nechodia farárom, alebo kazateľom, alebo pastorom v radu, ale k podnikovým psychológom alebo psychiatrom. Proste títo prevzali túto činnosť pomáhajúcu ľuďom. Hadám nič proti tomu. Len problém je, keď teológovia sa začínajú učiť od psychológov a prečesávajú Bibliu a teológiu, ako vybrať také miesta v Biblii,
ktoré budú psychologicky veľmi príhodné na povzbudenie, na potešenie a tak vynechajú také už nepríjemnejšie. Takže veľmi sa nám hodí, Hospodin je môj pastier, vyvaľujem sa na zelených lúkach, môžem si piť sviežu vodu, všetko. Už Amos, ktorý tam zahlásil, priprav sa človeče v ústretí svojmu Bohu. To nie je veľmi psychologické, čo? To vás vyľaká, hej, náhodou, ja neviem, čo sa vám stane, hej, šok dostanete. Keď Ježiš povedal, alebo Ján Krstiteľ tam hovorí, že vy ste vreteničie plemeno, hej. Biblia má kopu takých pomenovaní, ktoré my si potom obchádzame. A to je preto, že človek sa dostal do stredu. Keďže je v strede, tak je v strede to, čo je príjemné, čo človek dokáže prijať, lebo ja rozhodujem, čo je Božia láska a ja rozhodujem, čo je nie Božia láska. A keby Boh chcel použiť nejaký chirurgický nástroj, tak to nemôže, pretože tam už vstupuje ten individualizmus, ja som to rozhodol, čo sa môže a čo sa nemôže. Ďalšia vec, ktorá takto funguje, reklamná metóda evangelizácie. Reklamná metóda evangelizácie znamená, že nafúkneme tie dobré veci, ktoré v cirkvi máme a povieme to všetkým, hej, príde medzi nás, tu je, neviem, čo všetko dobré. No ale to, že nasledovanie Krista je obetavosť, nesenie kríža, že to znamená rozhodnúť sa, keby bolo prenasledovanie, aj na smrť ísť, to sa príliš nezdôrazňuje. Tak možno, že to nemôžeme dať na plagát. Poďte k nám, budete niesť kríž. Ja neviem, či sa... Rozumiete, asi by sme to nedali na plagát, keď je evangelizácia. Ale ak to pravidelne všade zamlčíme, tak podľa mňa to je podvod. Je to tak? Ja, to je môj názor. Ježiš odrádzal ľudí, keď išli za ním a povedal, vás je príliš veľa. Nebudete môcť ísť za mnou. Kto chce ísť za mnou, to je rozhodnúť sa ísť na smrť. Chcete ísť na smrť? Samozrejme, že dá sa to dramatizovať a dá sa to zlacno hovoriť a nech mi je Pán Boh milosti, lebo ja teraz hovorím o tom a viete, keby teraz sa začalo prenasledovanie a niekto by nás do väzenia išiel, tak neviem, ako by sme sa zrazu rozprchli. A kto z nás by bol, ja som kresťan. To som ja, čo som tam prednášal. Ten strach nás, je ľahké byť hrdinom, keď sa nič nedieje, ale kresťan si musí povedať, dobre, pane, teraz je to OK. Ale si tak v strede mojho života, že som ochotný priniesť obeť, ísť na smrť, keby bolo treba. Poviem mu tak, pane, neviem, či by som to zvládol, ale vážne o tom uvažujem. A o tom treba hovoriť. A to sú tie vyvažujúce doktríny. Ľudské práva, to je antropocentrizmus. Už ste počuli niekedy o Božích právach? Kázeň o Božích právach. Má Boh nejaké práva? Má právo na nás? Hospodinova je zem. A celá jej plnosť. Teda on je majiteľ. Aké má majiteľ práva? Nerobíme mu to náhodou zle. Takže Božie práva je téma, ktorá je antiantropocentrická v tej deformovanej podobe. Ja nie som celkom kalvinista, a to teraz nebudem to riešiť, ja som nejaký kalminián, teda proti arminianizmu, teda ak ste sa tým nezaoberali, tak prosím vás, nepočúvajte ma teraz, ale ak ste sa zaoberali tým, že arminianizmus a kalvinizmus, tak proti antropocentrizmu je veľmi dobré mať dávku kalvinizmu. Pretože Kalvin hovorí o človekovi ako totálne skazenom, a to je biblické, teda nie, že Kalvin, ale on zdôrazil to, že my sme absolútne skazení, že ak máme byť spasení, tak sa vôbec nemôžeme spoliehať na to, že chceme niečo dobré.
Pretože antropocentrizmus stavia na to, že každý človek má v sebe túžbu po dobrom. Že Biblia nám hovorí, že my ani nevieme, čo je dobré. A že vôbec nechceme dobré. Takže do pozornosti kalvinizmus. Ešte raz hovorím, ja si nemyslím, že už kalvinizmus je teraz to pravé učenie a všetko to treba vziať. Je to seminár, takže študujte. Ale ten prístup o pokorení človeka a že človek je absolútne závislý na Božej milosti, ten sa Kalvína veľmi dobre zdôraznil. A ďalšia téma, ktorú je dobre spomínať, a už som ja to hovoril, náboženstvo a nasledovanie Krista je obeť. Je prinesenie seba ako obete, alebo ak chcete, ako obety Pánovi. Takže vzdávam seba, vzdávam sa svojich nárokov, vzdávam sa svojich predstav, a Kristus sa dostal na prvé miesto. On rozhoduje, aj keď sa mi to nepáči. Aj keď prestanem byť v strede, aj keď prestanem byť slávny a príjemné a tak ďalej. On má na to nárok, lebo on za mňa dal svoj život. Keď rozmýšľame o kríži a ukrižovaní, tak nás to inak motivuje a začneme sa hanbiť za to, že sme antropocentrickí. A to hanbiť sa za to, to je kľúč k riešeniu. Takže pokiaľ sa nám to len zdá, že tu by sme nemali a to je zakázané, tak je to stále ešte zákonníctvo. Ale keď niekto ti dá plnú lásku a ty zistíš, že si mu odpovedal, tak a ja sa mám rád, tak to je hanba. Je to hanba. To je hanba. A keď sa začneme hanbiť, tak Duch Boží začne z nás robiť teocentrických kresťanov. S tým, že Boh je, sláva Bohu, antropocentrický, ale čaká, že my nebudeme. Takže to je druhé zlo, ktoré sa prejavuje, a myslím, že súhlasíte, že ničí dielo Evanjelia. Pretože keď sa antropocentrické káže Evanjelium, no tak o čom to je? O ľuďoch? Tak Evanjelium je o Kristovi. Scientizmus, znovu, je dobre si uvedomiť, že scientizmus vychádza znovu z niečoho, čo je veľmi pozitívne. Pohanskí bohovia boli vrtošiví. Absolútne ste sa nemohli spoľahnúť na to, čo chceli. Boli hriešní, proste, ak ste mytológiu grécku čítali, tak viete, o čom to je. Scientizmus, ten správny, vychádza z toho, že Božie slovo je spoľahlivé. Žalm 12. Človek je obraz Boží. To znamená, že môžeme rozumieť tomu Božiemu slovu a môžeme sa naň spoľahnúť. V dejinách cirkvi sa táto spoľahlivosť Božieho slova prejavila v tom, že cirkev zo začiatku bola prenasledovaná a na začiatku boli veľmi silné eschatologické očakávania, takže k nejakému budovaniu kresťanstva nedochádzalo. Ale po konštantínovskej dobe začalo kresťanstvo budovať kráľovstvo Božie na zemi. Pretože je tu návod, je tu Biblia, vyrobíme, teraz trošku to zhadzujem, ale pripravíme teologickú teóriu, Augustinus na tom pracoval, a vybudujeme kresťanský svet, hej? Corpus Christianum. Teológia sa stávala univerzálnym poznaním a mimochodom je v pozadí dnešných univerzít. Hej, to vám asi na univerzite nepovedia, že univerzitné vzdelanie vzniklo pri cirkevných školách. Hej, pretože sa o tom radšej nehovorí. Ale za týmto všetkým bolo to, že je tu Božie slovo, ktoré je spoľahlivé a my ho môžeme uchopiť a na základe neho niečo vybudovať. Čo je veľmi dobré a pravdivé. Tá deformácia v dejinách prišla, ten taký zlom prišiel cez renesanciu a potom neskôr 30-ročnú vojnu. Renesancia, reformácia. Po reformácii kresťania sa veľmi sklamali v tom, že neboli schopní dosiahnuť jednotu na základe teológie, pretože každý mal nejakú svoju pravdu. A tak sa nakoniec toho vzdali a postavili do stredu myslenia, nie teológiu, podľa ktorej sa nedá žiť, pretože všetci tvrdia, že majú pravdu, až sa bijú na smrť, 30-ročná vojna, ale filozofiu. A pretože filozofia obsahovala prírodnú filozofiu, čo sú dnešné prírodné vedy v zárodku,
a zistili, že matematika, fyzika, najskôr chémia, tak ďalej, biológia, dnes sme toho plní, že tieto dokážu zjednotiť ľudí v tom, že každý musí uznať, že matematika je jedna. Aspoň nepoznám človeka, ktorý by tvrdil, že on má inú matematiku alebo inú fyziku. Alebo proste, to sú veci, ktoré zjednocujú ľudí. Tak sa na miesto teológie a viery dostala filozofia a prírodná filozofia, teda prírodné vedy, až do tej miery, že ich úplne nahradila a že dnes o teológii sa rozmýšľa len ako nejakej chudierke, kto sa tým zaoberá. Lenže tie vedecké metódy, ktoré sa používali v prírodnej filozofii a prírodných vedách, pretože sme sa ich naučili používať, ja som už to spomínal, v škole a v každodennej povedzme technike, tak ich podvedome a niekedy vedome začneme používať v teológii. Len tu je jedna chyba lavičky, alebo chyba lávky, ako sa hovorí, a to je, že prírodné vedy sa zaoberajú oblastiami, nad ktorými my sme postavení, aby sme im vládli. Boh nás postavil, aby sme vládli nad tým, čo nazývame príroda, alebo chcete stvorenie. Lenže teológia, Biblia, viera sa nezaoberá tým, nad čím my máme vládnuť, ale sa zaoberá niekým, Boh a svet, ktorý je neviditeľný, komu nemáme vládnuť, ale komu sa máme poddávať. A ten scientizmus je definovaný ako, že teda používam vedecké metódy, ktoré ma vedú k ovládaniu v teológii, ktorá ma má viesť nie k ovládaniu, ale k poddaniu sa. Takže zoberiem Bibliu, nejaké veršíky, a je to spoľahlivé? No, keď ste veriaci, tak veríte, že biblické veršíky sú spoľahlivé, že to Boh povedal, že to je pravda. No dobre, tak ak je to pravda, tak to uplatním ako nejakú axiomu, ako nejakú vedeckú vetu, matematickú. Tak Boh je láska, ty si hriešnik, evanjelium spasí, tak. Veríš, že ťa Boh má rád? Áno. Veríš, že Kristus zomrel? Áno. Chceš ty spasený? Áno. Funguje, už to je. Ale potom zistíte, že to nie celkom tak vždy je. Že ste všetky správne slova a všetky správne vety použili, ale že vec ste neovládli. Že to nešlo tam, kam ste chceli. A toto platí pri budovaní cirkvi. Dnes, žiaľ, že ja nechcem kritizovať Ameriku, ale z Ameriky ide množstvo takéto literatúry, how to, hej, ako. Ako byť bohatý, ako byť šťastný, ako byť znovu zrodený, ako byť otec, ako, ja neviem, teraz si hocičo, hej, how to. A to celé how to, hej, ako na to, je založené na scientistickom prístupe, že mne stačí to spoznať, aplikovať a už to bude fungovať. Len teológia a viera nie je o tom, že ja niečo aplikujem a ono to bude fungovať, ale na tom, že ja sa poddám niekomu a ten mňa použije a keď ma použije, tak to bude fungovať. A zase sa nedá povedať, že to how to nikdy nefunguje. A práve preto hovorím, že to je skryté za tými správnymi vecami, lebo veľmi často to funguje a veľmi často je správne použiť tie metódy, ktoré tieto knihy alebo títo ľudia opisujú, ale nie vždy. A vtedy, keď to nefunguje, tak mnohí ľudia sú sklamaní a odchádzajú. Pretože ich niekto naučil, tu je metóda, tu je Biblia, zober toto, použi to a bude takýto výsledok. Len zabudli sme, že medzi tým je niekto, kto o tom rozhoduje a ten niekto nie som ja, ani moja viera, ale ten niekto je Boh. Ten niekto je Boh. A tie vyvažujúce doktríny, ktoré si myslím, že často zabúdame, Boh je vždy slobodný. A nikdy nie je povinný robiť to, čo ja verím,
čo sa modlím, o čo zápasím, čo kážem. Boh nikdy nie je nič povinný. Amen. Prečo? Lebo je Boh. Lebo je Boh. To modernému človekovi, antropocentrickému, znie otrasne. Taká bytosť má právo existovať? Čuduj sa svete, áno. Lebo Boh je iný. Ja si to nemôžem dovoliť, čo si Boh môže dovoliť. A keď čítate Bibliu, tak Boh si dovoľuje všeličo. Nezdá sa vám? Toto je ďalší problém cirkvi, že nečíta celú Bibliu. Že čítame to, čo sa nám hodí, ale tam, kde Boh je iný, ako nám to nejak chutí, tak to nejako, ako keby tam nebolo. Boh je slobodný a nemusí. Boh je verný a veľmi často, a dá sa povedať, že vždy odpovie na modlitbu, ale tú modlitbu musí on inšpirovať. A nie ja si ju vymyslieť na základe nejakej knihy. Ja si vieru nemôžem vymyslieť na základe nejakej knihy, ja ju musím dostať od Boha. A Biblia, žalmy sú plné toho, čakaj moja duša na Hospodina. Už ste niekedy čakali na niečo? Keď vám o niečo veľmi ide a musíte dlho čakať, no to sú nervy. A môžem vám povedať, že čakať na Boha sú nervy. A mnohí ľudia to nezvládajú. Abraham to nezvládol. Čakal, čakal, nešlo. No tak si pomohol. Viete, o čom hovorím, však? Splodil Izmael. Ono sa to smeje, ale je to tragické pre cirkev, že scientisticky pristupujeme k modlitbe, k viere, k budovaniu cirkvi. Akože máme metódy, poďme na to. No a chvíľu to funguje, potom nie a už je zle. A kde je Pán Boh? A čo je? No Boh je slobodný. A to, čo raz zafunguje, druhýkrát nemusí, lebo to nie je matematika, ani fyzika, ani gravitácia, ani let na mesiac, ale to je niečo, niekto, kto je slobodný. A keď ráči, tak robí, a keď neráči, tak nie. Lebo Boh je živý. Božia transcendencia, Božia svetosť. Transcendencia znamená, že je nepochopiteľný, že ho nemôžeme vysvetliť. Boha nemôžeme vysvetliť. Ak máš pocit, že Boh je nejaká axioma, ktorú si si zadefinoval ako, neviem, láska, alebo spravodlivosť, alebo vernosť, proste určité pojmy si dáme pod seba. A teraz poviem, množina týchto pojmov je Boh. Boh nie je množina pojmov. My nemôžeme o Bohu rozmýšľať bez množiny pojmov. Proste my inak nevieme o Bohu rozmýšľať ako množinou pojmov. Ale Boh je viac ako množina pojmov. Ak náhodou sa mi tam nezmestí, tak musím povedať, a ty si slobodný, a ja ti nerozumiem, ale ťa uctievam, aj keď ti nerozumiem. A kľaknem a poviem, Pane, tu si ty a ty môžeš. A ja, tento rozmer mi chýba v dnešnej cirkvi, ak vám nie, chváľte Boha, ale mne chýba. Uctievanie Boha, ktorému nerozumiem. Modlitba ako čakanie a modlitba ako meditácia. Ešte máte chvíľu? Chuť počúvať, ešte mám jeden. Posledná. Sekularizovaná eschatológia. Kresťanstvo nie je platonizmus, ktorý odmieta telesnosť. Teda, že my tu veríme, že len v budúcnosti, v nejakom duchovnom svete budeme šťastní a že tento svet, fyzický svet, telesný svet je treba zahodiť a to je na nič a to je skazené a treba to nenávidieť. To je platonizmus. Isté, že kresťanstvo sa dostalo niekedy aj na toto cestie, ale Biblia nám jasne hovorí, že Boh, keď videl, čo stvoril, tak videl, že to bolo dobré. A dokonca veľmi dobré. A to zostalo. My sme to síce pokazili a hriechom je to veľmi načaté a Kalvin má pravdu, keď hovorí, že sme skazení, ale aj za tým skazeným vidno, že to Boh dobre stvoril. A je dobre, ako nás stvoril a on to miloval a miluje a chcel, aby to tak bolo. Takže keď hovoríme o nejakej sekularizovanej eschatológii, tak musíme začať tým, že áno, Boh miluje svet a jeden žalm hovorí, nech sa Boh, Hospodin, raduje vo všetkých svojich stvoreniach. Boh má radosť z toho, že
Je tu množstvo zvierat, je tu množstvo ľudí a proste to, ako to funguje. Nie v tom, ako sa to pokazilo, ale v tom, ako to bolo stvorené. To je dobre. A my, ak to začneme odmietať, tak sme nie kresťania a nie sme na biblickej pôde. Táto dobrá stránka biblického, teda dobrá, to, že sa kresťanstvo dívalo na stvorenie ako na niečo dobré, viedlo k transformácii spoločnosti na západe. Moderná, ako keby móda bola taká zvlášť marxistická, zdôrazňovať len choroby cirkvi. Hej, tak keď sa povie cirkev, tak prvé, čo vám povedia, inkvizícia. A keď sa spýtate, koľko tá rokov tá inkvizícia trvala a kde, tak zrazu zistíte, že relatívne je toho veľmi málo. A ja tým nechcem podceňovať tieto nejaké zločiny veriacich ľudí a cirkvi. Takže Pán Boh nech nás chráni, aby sme to nejak podceňovali alebo zatajovali. Lenže vidieť cirkev a veriacich ľudí v tých dejinách cirkvi len ako niečo zlé, to je diabolský podvod. Pretože kresťanstvo na základe toho, že sa staralo o tento svet, o sociálnu stránku života a tak ďalej, tak viedlo k tomu, že na západe zvíťazila idea slobody. Predstava, že každý má mať právo na slušný život a tak ďalej. To je kresťanská idea. Na to neprišiel ani buddhizmus, ani konfucianizmus, ani hinduizmus, ani islám. Na to prišiel Pán Ježiš Kristus, ktorý toto zasial a ľudia to postupne začali aplikovať. To, že ako to aplikovali a či dobre, to teraz nejdeme riešiť. Ale toto nie je niečo, čo sa dá zatajiť. A my, kresťania, by sme sa nemali nechať oklamať a hanbiť sa za dejiny cirkvi, len preto, že sú tam nejaké deformácie, ktoré ľutujeme a isté, že sa k ním nehlásime, že to bolo dobré. Ale nedajte sa oklamať. A transformácia, ktorá viedla k dobrému, mnohému dobrému, vychádzala z kresťanstva. Samozrejme, že znovu je tu niečo, čo je deformácia, ak chcete, tá transformácia k zlému. Keďže kráľovstvo Božie sa nepodarilo uplatniť alebo realizovať, tak z cirkvi sa prešlo na štát. A evanjelium o kráľovstve Božom sa zmenilo na politické evanjelium. A ak študujete dejiny francúzskej revolúcie, tam to veľmi pekne vidno. Ako paralela k evanjeliu sa boli heslá tejto revolúcie, hej, rovnosť, bratstvo, sloboda. A samozrejme, deformácia je v tom, že to, čo predtým bola rovnosť pred Bohom, tak teraz bola rovnosť pred ľuďmi. Takže ak sme podľa evanjelia všetci rovní pred Bohom ako jeho sluhovia, tak podľa tejto revolučnej teórie sme všetci rovní, akože všetci sme páni. Hej. Takže dnes sa človek necíti, že všetci sme rovní, pretože nás Boh má rád, ale všetci sme rovní, pretože všetci máme rovnaký nárok, aby sme vládli. A to je teória demokracie. Každý z nás vládne. A jaká je realita, o tom môžeme pomlčať, ale takýto pocit zo života sa buduje. Takže tá deformácia je v tom, že došlo proste predefinovaniu tých kresťanských dôrazov. Nebudeme sa tým zaoberať, to je otázka dejín a cirkvi, teda dejín svetových dejín, ale čo nám to v cirkvi robí? Hej? V cirkev, neviem, či ste počuli social gospel na začiatku 20. storočia, niektorí teológovia hovorili, dobre, nestarajme sa o eschatológiu, o budúcnosť, dôležité je, aby sme kázali sociálne evanjelium. Evanjelium o tom, že máme slušné pracovné podmienky, vlastne marxizmus v kresťanskom vydaní. To som trošku prehnal, ale myslím si, že kto to vie, tak môže súhlasiť. Teológia prosperity hovorí o tom, že kresťanstvo a Boh chce, aby som bol zdravý a bohatý. A to zakladá hlavne na starozmluvných textoch. Ja verím tomu, že Boh chce, aby sme boli zdraví,
Ale nemyslím si, že to znamená, že nezomrieme. A viem, že sa chce postarať o to, aby sme nehladovali, aby sme neboli chudobní, nešťastní, ale to neznamená, že budem mať všetky veci, ktoré si zažiadam. Takže tá pravdivosť, že Boh sa stará o moje telo, o moje bývanie, o to, kde, aký som, či som zdravý, sa touto sekularizovanou eschatológiou, to, že moja blahoslavená nádej je, keď budem vzkriesený a keď sa stretnem s Pánom, potom sa naplní moja radosť, sa prenesie do tohto života a moja ťažisko môjho očakávania je v tom, že tu a teraz sa stanem šťastným, lebo som veriaci človek. V tom je tá sekularizovaná eschatológia, že ja si zosvetáčim tú nádej, ktorú mi Pán dáva ako blahoslavenú nádej, tak to nazýva apoštol, a čakám to teraz. Tam som pomenoval dispenzacionizmus, to je učenie, že máme vedieť, alebo môžeme vedieť, kedy sa zjaví antikrist a ako proste taký cestovný poriadok proroctiev, že namiesto toho, aby sme sa zaoberali, že sa stretneme s Pánom a že máme nádej, že ho budeme vidieť, tak sa zaoberáme cestovným poriadkom, že kedy to bude. To je jedna forma sekularizovanej eschatológie. No a revival pre hospodársky rast, to je tiež jedna taká forma. Modlíme sa za prebudenie, aby ľudia lepšie pracovali a aby sme mali hospodársky úspech. Ak počúvate o prebudeniach, tak viete, že na miestach, kde sa evangelikálne prebudenia uskutočňujú, takže ľudia začínajú lepšie pracovať. Naposledy som to počul o Brazílii, že tam veľké skupiny ľudí sa obracajú na evangelikálnu alebo letničnú vieru, no a že lepšie pracujú, no tak štátu sa to hodí, hej? Tak, Páne, daj prebudenie, budeme mať lepších robotníkov, hej? A budeme sa voziť na BMWčkach. Je pravda, že prebudenia vedú k lepšiemu hospodárskému rastu, ale chceme preto prebudenie, aby bol lepší hospodársky rast? Nie je to trošku postavené na hlavu? Ale priznajme sa, že či nám to takto niekedy nezafunguje. Že si tú eschatológiu, to, čo nám Boh sľubuje pre večnosť, snažíme vložiť do tohto života a chceme to užiť tu a teraz. Čo bude potom? Lenže v tom je zázrak kresťanstva a zázrak skutočnej viery, že prežívaš to, čo bude po tom, po vzkriesení, tak, ako keby už bolo teraz. To je dielo Ducha Svätého. Čiže sa viac tešíš na stretnutie s Pánom, ako na to, že teraz si uzdravený. A ja verím v uzdravenie, barvi všetci vždy boli uzdravení. To je na svedectvo Božej moci. Ani si nemyslím, že nemáme mať úspech finančný, alebo čo len. Priznajme si, že za týmito health and wealth sa často skrýva tá stará svetácka túžba mať sa dobre. Ale Ježiš nás prišiel oslobodiť od tejto túžby a prišiel za to, aby sme túžili sa mu obetovať a nie túžili sa mať dobre. Rozumiete, o čom? Takže nie sme proti tomu, aby sa niekto mal dobre a bol zdravý, ale problém je, ak túži viac potom byť zdravý a mať sa dobre, ako potom, že sa chce stretnúť s Pánom a že sa mu chce obetovať. Problém je túžba, nie tá realita. Sekularizovaná eschatológia nás zbavuje túžby po stretnutí s Pánom, po vzkriesení, po živote, aby to už bolo. Pán nás to učil v modlitbe Pánovej. Príď tvoje kráľovstvo. Keď sa chceme za to modliť úprimne, tak sa musíme modliť za to, Pane, keby už bolo po všetkom. Samozrejme, to sa dá morbidne chápať a ja viem, že existuje nejaké memento mori, hej, memento mori, pamätaj na smrť a hej, hlava dole a smútok a ďalej. Toto nie je kresťanstvo. A ešte raz opakujem, že to začína tým, že stvorenie je dobré a máme sa starať o zdravie a o sociálne stránky a tak ďalej. Ale ak to ťažisko prejde z večnosti do časnosti, tak je to sekularizované a už je to lož. V tom je problém, v tom prejdení ťažiska. Tie vyvažujúce doktríny sú dosť nepríjemné. Svet nie je napraviteľný.
Biblia nám jasne ukazuje, že svet sa nedá napraviť. Svet je pod súdom a my sme zachraňovaní, že sme vyvolávaní zo sveta, aby sme ušli zo sveta. To, že v ňom ešte žijeme a že sa niečo zmení, vďaka Bohu. Ani nechceme nechať svet diablovi, že teda to je... Ale je tam jedno miesto, kde to začína byť chore. Nové nebo, nová zem a vzkriesenie a stretnutie s Kristom, to som už spomínal. Na záver zhrniem niekoľkými takými vetami, takými kazateľskými vetami. Dobre, súhlasíte? Pravda je v celej pravde, nie vo vytrhnutých častiach. Teda tieto štyri choroby sa dajú vidieť biblicky a správne. Ale ak sú vytrhnuté z kontextu a zbavené tých vyvažujúcich doktrín, tak sa stávajú kliatbou cirkvi. Pravda nie je len obsah poznania, ale aj postoj, ktorým poznávame. Teda nestačí mi vedieť o Bohu, vedieť o spáse, vedieť o kríži, vedieť o evanjeliu, ja neviem, čo všetko chceme vedieť. Pravda je v tom, že to poznávam správnym srdcom. Že som správne pokorený, som správne poslušný, som správne ochotný sa obetovať. Proste postoj. To nie je matematika, že je jedno, či si smilník, alebo spravodlivý, alebo kradneš, alebo čo. Matematiku môžeš poznávať bez ohľadu na to, ako žiješ. Ale teológia je iná. Tvoj postoj je rozhodujúci. A nakoniec, pravda presahuje rámec sveta. Pravda je viac ako to, čo sa v rámci našej reči a tohto sekula sveta dá pochopiť. Je to viac ako čo teraz môžeme poznať. Takže ak chceme, aby evanjelium naozaj zdravo prosperovalo, tak ako ho vidíme v skutkoch apoštolských, tak je dôležité, aby sme sa pýtali, či niektoré veci, a mne sa zdá, že tieto štyri veci sú, ako som nazval, všade prítomné a nimi sa interpretujú veci, ktoré potom sú deformované. Tak nech nás Pán Boh ochráni a mňa na prvom mieste, keď o tom učí. Páne, ďakujem. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Tieto zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, JK zbierka, zverejňujem zdarma.